Ahojte, ja som Denisa a práve teraz sa dívate na toľko očakávaný videorozhovor. Konečne som si dala prácu a ďalej teraz odpovedať na tie otázky. Čo si myslíš o tom, že si na Facebooku a už si tvoju fotku pridala ego? Myslíš si, že je to zviditeľnenie dobré? Veľa ľudí sa ti smeje. No, podľa mňa je to zviditeľnenie úžasné. Veľmi ma prekvapilo, že toľko ľudí tú fotku zdieľalo. A to, že to zdieľal aj sám ego ma najviac prekvapuje. Účel tej fotky bol, aby sa ľudia pobavili na podstate tej fotky, nie na mne. Ja si len myslím, že z reakcie cudzích ľudí si netreba robiť nič. Ale tak pýtam sa niečo aj ja. To myslíš vážne, že sa cítiš slávna? Súhlasím s tebou, ale či sa cítim slávna, ani nie, tak nemám ani prečo. Neplánuješ zmeniť účet? Nie. Takto, ako je to teraz, mi to vyhovuje. Chcem sa spýtať, už viackrát si spomínala, že ti vadia tvoje zuby. Prečo si teda nedáš na ne strojček? No, pravdu povediac, mám plno problémov a zuby sú niekde na posledných miestach. Postupne si tie problémy ale vyrieším a potom príde rád aj na zuby. Prosím ťa, prečo nosíš rifle vytiahnuté tak vysoko a krátke trička? No, krátke trička nosím preto, lebo som z nich už vyrástla a veľmi sa mi páčili, tak som ich nechcela len tak nechať v skrini pre mole. A rifle nosím také, aké jednoducho nosím. Poznáš aj Zdena Pyšného? Ak áno, chodí s tebou do triedy? Nie, nepoznám ho. Prečo si nechceš naraz dlhé vlasy? Vyzerala by si oveľa lepšie. No, je to z praktických dôvodov. Totiž to ja si vlastne strašne často umývam. Skoro každý deň. A keby som ich mala dlhšie, tak by to bolo všetko komplikovanejšie. Máš rada One Direction? One Direction, jasné. Sú talentovaní, vtipní a krásni. To mi na nich najviac imponuje. Čo si o sebe myslíš? No, myslím si o sebe, že som optimistka, ale viem, že nie som dokonalá. Preto si dávam záležať, aby som sa čo najviac zdokonaľovala. To ma tak keby ženie dopredu. No keď som bola dokonalá, tak ma nemalo čo hnať, ale by som upadala. Je ti jedno, čo píšu ľudia k tvojej fotke s egom? Jasné, že nie, ale snažím sa to brať športovo. Tvojim rodičom nevadí, že sa ti posmívajú na Facebooku? Jasné, že im to vadí, ale oni majú na to úplne iný názor. A držia so mnou. Musím povedať, že som to naozaj podporujú. Koľko ti platia za tento tvoj blog, aby si sa strapňovala? Krásne veľa, preto to aj robím. Ako veľmi sa ti páči červená farba, keď ju máš stále na sebe? Páči sa mi, ale keď si skús sa pozrieť aj na ďalšie fotky a videá. Nemám stále na sebe červenú farbu, alebo aj teraz červenú farbu na sebe nemám. Myslíš si, že si príťažlivá? Ak nie, tak prečo? A čo s tým niečo nespravíš? No, určite každý je pre niekoho príťažlivý, len otázka je, že pre koho som ja. Ja s tým v najbližšej dobe asi nič až také robiť nebudem, ale do budúcna by som sa chcela zmeniť. Máš rada Martina Chodura, ale pritom fotku s ním nemáš. Na rozdiel od ega. No, lebo ešte nezačali predávať keksy Martina Chodura. Na záver tohto videodenníka by som chcela ešte špeciálne pozdraviť moje dve kamarátky z Facebooku, ktoré ma podporujú. Čiže týmto pozdravujem Kláru a Myšičku. Ahojte!